Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní našho ďalšieho videa. Dnes vám ukážem, ako pokrajať tekvicu, šalátik takýto pre nádherný, chutný a polievočka, ktorá už je na kanále, ale som to spojila, aby to bolo všetko v jednom videu. Takže môžeme začať. Ja tak to robím, netvrdím, že to je najlepšie, ale mne sa to osvedčilo. Takže takto rozdelím najprv tekvicu, odriežem túto časť, ano, aby to také bolo stabilné, aby nám sa to nelingalo na linke, aby nám sa nekotuľalo. Ano. Takže a potom postupne takto odrezujem nožom. Vidíte, čiže širšou časťou dole a užšiu hore. Takto stabilne nám stojí a potom môžeme kľudne to. Robím to s nožom, nerobím to s škrabkou na zeleninu, lebo dosť je pevná tá šupka a nechcem zničiť. Už som jednu zničila, pokazila škriabku, takže len s nožom to robím. Tak potom to rozdelím už na také platy a potom už na kocečky. Takže to je tá časť, kde nie sú semiačka. Tak, hotovo. No a teraz tuto je taká tiež okrúhla najviac, tiež o koniec. No a teraz rozdelím na poli, už sa nám nekotuľa na doske. Teraz vyberiem semiačka. Tak, čiže všimnite, ešte som ju neošúpala. Až teraz ešte, áno. A to isté ten princíp, že širšou časťou na dosku, a potom už len s nožom takto obideme. Takže takto mne už to z praxe vychádza, že to je takto najlepšie. Možno, že niekto ešte lepšie vie ako ja, takže kľudne napíšte do komentárov. S radosťou ja to použijem tiež. Tak, hotovo. Pozrite, krásna tekvica. No a teraz vidíte limitovanú vianočnú akciu na naše knihy. Tak, no ideme na šalát. Polku tej tekvice do zapekacej misy, cesnak, olej, áno, soľ, červenú papriku. Takže taký typ, ako ju toto cez sitko na čaj. Pomiešame a dáme zapekať. Rozmarín, áno, čerstvý. Keď nemáte čerstvý, tak môžete aj sušený. No a toto je kel. To je u nás malo kedy dostať kúpiť, tak som bola prekvapená, že vôbec je. Tak som vyskúšala, ale môžete urobiť úplne s obyčajným. Áno, proste tiež pokrajame. Tak, cesnák na také kušteky pokrajala som. Opražíme krátko. Pridáme kel a jeho podusíme a potom necháme pod pokrievkou postať, aby to došiel, aby to bol chrumkavý. Jablko pokrajáme na kocečky a aby nám nestmavlo, použila som hroznový od sušené brusnice, zalejeme vriacu vodu a odstavíme zatiaľ. Kel u nás už je hotový, vyložíme na servírovaciu misu. Zatiaľ cesnáčik odložíme, ho použijeme, no a môžeme vyložiť tekvicu, jablka, brusnice. Tak, no a teraz toto je zaujímavé. Takže zapečený cesnák vyložíme do mieštičky, ho potlačíme, pridáme olej. A pridala som ocot. Áno, ocot hroznový, z bieleho hrozna. On je veľmi jemný. Tú zmes to dáme do šalátu a pomiešame. Výborný šalát, výborný fakt. Pridáme tekvicové semiačka, orechy a je to.
No pozrite, nádhera. Veľmi chutný šalát, odporúčam. Polievka je z maslovej tekvici. Milujem maslovú tekvicu, lebo fantastické chuti, podporuje zdravé oči, kosti, pomáha aj pre chudnutí. Tak to sú ingredienty jednoduché, áno, ale pozrite, ako má to výnimočnú chuť. Takže jednu cibuľu veľkú pokrajame, dáme do hrnca. 2 cesnáčeky tiež pokrajame na kocečky. Do hrnca pridáme, k cibuli pridáme olej. Porestujeme 2-3 minútky a až potom pridáme cesnák, rozmarín, tiež na oleje 1-pár sekúnd, áno, aby nám vyťahli tú chuť rozmarínovú maximálne. Výborne, no pridáme pokrajanú tekvicu, pridáme zeleninový vývar. Približne takáto výška, vidíte, nie je viac. Pridáme soľ. Tej vody, tej tekutiny nemalo by byť veľa, lebo potom bude príliš riedka. No a teraz to, čo urobí veľmi zaujímavú, nielen chuť, ale pridá aj zdravie, a to je čerstvý zázvor. Takže očistíme, postruháme a taká jedna čajová lyžička bude stačiť. No v podstate môžete aj, jak chcete, môžete aj viac. No len potom bude veľmi ostra. Povarili sme až do mäkka, veľmi rýchlo sa to uvarí. Tak, pridáme ten náš zázvor postrúhaný, čerstvý. Povarím asi minútku. Tak, milujem polievku, lebo veľmi rýchla, zdravá. Tak, výborne. Tak a teraz zase ten náš trik. Áno, odoberieme tekutinu. Áno, naberačkou. A tak nikdy sa nepomýlime. V podstate v tej ústote urobíme ju takú, ako nám vyhovuje. Ponorným mixerom to všetko zmixujeme. Pozerajte. Taká dosť ako kaša, taká hustá. No a pridáme 1-2 naberačky približne. Pomiešame. Pridáme smotanu. Tu 12% na varenie. Ochutnáme. Pridáme soľ. Všetko to zmiešame. No, v podstate polievka je hotová. Pridáme vňať, petržlenovú vňať. Ja mám mrazenú. Tak a podávame. Veľmi rýchla polievočka. Môžeme to skrášliť tekvicovými semiačkami. Áno, a pozerajme sa zblízka, aká je prenádherná. Prajem dobrú chuť.